Halleluja. Tak prajme všetkým požehnané ráno a ďakujem Bohu, že sme tu a ideme spolu so Zdenkou chváliť nášho Pána Ježiša. Samozrejme, ostatní sa môžete k nám pridať. Amen. Či ďakujeme Ti za toto ráno. Chválime Ťa, Ježiš, a ďakujem Ti, Pane, že naozaj môžeme tu byť spolu a môžeme chváliť Ťa, Ježiš. Ty budú slávený, Pane Ježišu. Ja Ti ďakujem za každého, Pane. Za každého jedného z nás, Pane, že sme sa rozhodli, Pane Ježišu, že Ty budeš našim Pánom. Amen. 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 Všichni vás chci pozdravit. Ja som to doma se dívala a nedala som tady 2 měsíce. Takže mám opravdu za co chválit Pána a máme opravdu najdeme určitě věci za svou chválu. A to věř to už víc. Thank you.
zapojili do pôstu za záchranu armády spásy cirkvi v Českej republike, tak všetkým ďakujem srdečne. Som veľmi rád za každého jedného, kto sa zapojil do týchto spoločných pôstov. Ako som už párkrát povedal, je naozaj veľmi úžasné, že v tom pôste je zapojená 74-ročná sestra, ale zároveň aj 12-ročné dievča. Takže tie rozdiely vekové sú úžasné a to, ako viera funguje v každom roku, v každom veku, lepšie povedané. A je to naozaj výborné, že cirkev sa navracia späť k tým darom, ktoré sme od Boha dostali, a medzi ne patrí samozrejme modlitba a pôst. A je to veľmi dôležité a skutočne neviem, či to tak vnímate vy, alebo či to tak vidíte, ale tí, ktorí žijeme v tom centre diania, či sú to modlitby 24/7, či sú to ostatné akcie, ktoré robíme, tak vidíme, že Boh robí nádherné veci. Boh povoláva ľud späť do modlitieb, do skutočných modlitieb, ktoré sú obeťou pre človeka. To znamená, že máme správy, ako sa ľudia modlia, večer stávajú, pôstia sa spolu s nami pravidelne každú stredu. A viete, ja keď vidím tieto veci, tak vidím, že Boh mi pomohol v tom, že ja osobne som sa mohol navrátiť v prvej láske. Pretože ja sa pamätám, že ja, keď som uveril v Pána Ježiša Krista, tak bolo úplne normálne, že sme s bratmi, so sestrami trávili hodiny na modlitbách a my sme milovali ten čas, pretože zostupoval Duch Svätý a my sme vnímali prítomnosť Pánovu a preto sme tú modlitbu sme chceli vždy preťahovať. Chceli sme byť ešte dlhšie a v tom období, keď sme uverili, tak bolo úplne normálne, že sme sa postili 1 až 3 dní do týždňa a preto ja vidím v tom, ako ma Boh navracia do tej prvej lásky. A práve o tom hovorí zjavenie Jánovo, že my máme si dávať pozor na to, aby sme neochladli, aby sme neboli vlažnými kresťanmi. Viete, a ja vám môžem povedať, že to najhorúcejšie, čo sme zažili, bolo práve vtedy, keď sme sa zamilovali do Ježiša, nie? Či keď sa pozrieme na svoje manželstvá, bratia, sestry, aj vy, ktorí nás sledujete, kedy bol náš vzťah s manželkou ten najhorúcejší? Či nie vtedy, keď sme sa zamilovali? A Boh nám hovorí, navráťte sa ku svojej prvej láske, ku mne. To znamená, že tie prvotné skutky, dokonca tam je napísané, čin prvé skutky, čin tie veci, ktoré si činil, keď si sa zamiloval do mňa. Pretože to je prvá láska. A preto ja môžem povedať, že skutočne tu v Šerove prežívame také malé prebudenie lokálne, ale ja verím, že sa to presunie a budeme vidieť úžasné veci. Viete, skutočne máme mnoho svedectiev a možno budeme musieť aj spísať nejaký zoznam tých svedectiev, aby sme vedeli, čo všetko robí Boh počas týchto dní medzi nami. Dobre, ale ešte raz vás všetkých vítam a verím, že budete mať nádherný čas spolu s nami v prítomnosti Pána Ježiša Krista. Budeme chváliť nášho Pána a ja som veľmi rád, že súčasťou chváliaceho týmu sa stali naše dve malé sestry, Zuzanka a Alenka, ktoré budete môcť vidieť. Som veľmi rád za to, že aj oni spolu s nami, tie stredy, sa spolu pôstia. Sme veľmi nadšení, že naozaj mladé deti v takom mladom veku zahoreli pre Krista a naozaj, ak sa na ne pozeráme, tak nás to môže ťahať dopredu. A to je cieľom byť v čele, aby sme ukazovali ľuďom, že žiť s Kristom sa dá skutočne vždy bližší vzťah. Dobre, a poďme na týždenný program. Viete, že ešte máme obmedzenie, aj keď v pondelok bude vyhlásenie opäť ďalšie, ale stále sa to mení, ale tento týždeň máme tak, ako vyhlasujeme dnes v nedeľu. Dobre, nebudeme počas týždňa stresovať, telefonovať. Tento týždeň proste pôjdeme tak, ako máme naplánovaný. A to znamená, že v pondelok máme modlitby, samozrejme online modlitby, pretože nevieme, ako to je so stretávaním sa. Takže od 13. nás môžete sledovať online. Samozrejme hovorím o skupine, ktorá je uzatvorená pre verejnosť. Je to akoby súkromná skupina, kde sú iba členovia tohto zboru. Takže pripojte sa prosím. V útorok máme modlitby a chvály od 17. V stredu je biblická skupinka, kde bude so mnou Mirka Smitalová.
a uvidíme, tam ešte možno podľa nariadení vlády uvidíme, budeme môcť pozvať ešte jednu sestru alebo brata na túto skupinku. Vo štvrtok máme klasicky modlitby a chvály, ktoré sú pre verejnosť aj prístupné, takže tie budeme na oficiálnych stránkach Armády Spasy vysielať. V piatok máme klasický nácvik chvál. Ak by ste niekto chceli prísť a chceli by ste slúžiť modlitbou na tomto mieste alebo podporiť nás modlitbou, tak kľudne mi dajte vedieť a dohodneme sa. A v nedeľu máme samozrejme klasický bohoslužbu. Dobre, ja verím, že to môže byť na úvod asi všetko. Ja poprosím Mirka, aby sa prišiel na úvod pomodliť a potom budeme spoločne chváliť nášho Pána. Chceme ti vzdávať chválu. Ty si hoden. Ty si hoden, Pane náš. My sa tešíme z toho, že sa smíme potkať. Že sa smíme vidieť, že smíme mít společenství. Společenství tvýho lidu. Společenství chvály, děkování, vděčnosti a lásky. Nauč nás, prosím tě, ať se dostaneme i do té první lásky. Potřebujeme to. Už jsme si zvykli kolikrát na to žít si podle nějakého způsobu. A tak tě potřebujeme, Pane Ježíši, a tvůj svatý duch, aby nás znovu a znovu napomínal, obživoval, vedl, přetvářel nás do podoby, ve které nás Pán Ježíš chce mít. Děkujeme ti za tento den. Je to zvláštní den, opravdu zvláštní den. A my se těšíme z toho, že očekáváme slavnost tvýho příchodu. Je to všechno jinak, než jsme zvyklí. Ale ty nemáš to. A my tě chceme následovat, chceme jít za tebou. Naplň nás láskou, věčností, taky ochotou proměňovat sami sebe v moci tvého ducha. Amen. Amen. Thank you.
Pane, ďakujem Ti za to, že si tu s nami, Pane, a môžeme naozaj vstupovať do Tvojej prítomnosti, Pane Ježišu, a hľadať Tvoju tvár, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Pane. Ďakujem Ti, že môže naše srdce, Pane Ježišu, Ty si, Pane Ježišu, uzdravil, zmenil, Pane, obrátil, Pane, od tohto sveta, Pane. Ďakujem Ti za to, Ježiš. Halleluja. Si účastný.
Ja ti tak ďakujem za to, že aj dnes si dobrým Bohom. Bohom, ktorý dávaš život, Bohom, ktorý dávaš nové srdce, nádej, lásku. A ja ťa prosím, Pane, pomôž nám na tomto mieste, v tom, aby sme mohli byť ľuďmi, ktorí sú ochotní sa postaviť do tej medzery, za človeka, ktorí sú ochotní v modlitbe, v pôste, v prosbách prichádzať pred Teba, Bože, s túžbou vidieť Teba, Bože, ako pracuješ medzi nami, ako dávaš slobodu od veci tohto sveta, od hriechov, od nezáujmu Božie veci. Yeah.
Thank you.
ceste vyriať, dojdeme do vítiezného cíla. Ah!
písmo hovorí o ňom, že on je Immanuel, Boh s nami. A práve Evanjelium hovorí o tom, že on je Immanuel. Môžeme spolu vyznať, spolu všetci, že on je Immanuel, Boh s nami. Ale poďme spoločne, bratia a sestry. Immanuel, Immanuel. Máme milosť, Pane, a nie sme tak na tom ako iné krajiny, Pane, ale ja
čo pre nás robíš a čo ešte spravíš, Pane Ježišu. Ja ti ďakujem za tie nádherné slova a zaslúbenia, ktoré si nám zanechal, Pane Ježišu, že nás nikdy neopustíš, Pane. Ďakujem ti za moje sestričky, za mojich bratov, ktorí sú tu spolu s nami, a ďakujem ti aj za tých, ktorí tu nie sú s nami, Pane, a ja im žehnám tvoje meno. A prosím za tých, ktorí nás teraz sledujú, aby naozaj všetci, Pane, sme mali tak otvorené srdcia, mali otvorenú mysel, aby sme mohli dnešný deň prijať to, čo máš pre nás pripravené, Pane Ježišu. Ďakujem ti za tvoju milosť, za tvoju lásku, Pane Ježišu, za tvoju obetavosť, Pane Ježišu. Aleluja. Amen. Hneď taký prvý verš, ktorý ja si myslím, že väčšina z nás, myslím si asi, že všetci ho poznáme na spameť, ale prečítame si to. Je to v Jánovi, Evangelium Jána, 1. kapitola a prvý verš až 3 a tam je napísané. Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. A tento slovo bolo na počiatku u Boha. A všetko povstalo skrze Neho a bez Neho nepovstalo ani jedno z toho, čo povstalo. Tento týždeň, keď som sa modlila, tak ďakujem Bohu za Jeho lásku a za Jeho múdrosť. Som sa tak pýtala, Pane Ježišu, prosím ťa, daj mi na dneska slovo, lebo naozaj ja bez Teba nemôžem nič spraviť, bez Teba nezvládnem nič spraviť. Chvíľu to trvalo, musím povedať, kým som videla, čo chce Pán mi ukázať skrze slovo, keď som sa modlila a chválila som a čítala som si Božie slovo. A prvá vec, ktorá bola, tak fakt bol tento verš. A ja si uvedomujem, že bez Jeho slova, bez toho, aby sme nežili podľa Jeho slova, my nedokážeme nič. Božie slovo píše, všetko povstalo skrze Neho a bez Neho není nič, nepovstalo nič. Takže ani my by sme nepovstali bez Neho. Ani my by sme bez Neho neboli tu na tomto mieste. Ani my by sme bez Neho nemohli prísť do Ferova. Ani my by sme bez Neho nemohli slúžiť vám, alebo vy nám. Lebo my sme tu na to, aby sme si slúžili jeden druhému. Aké je úžasné, že napríklad naša sestra, prepáč, máš zlomenú nohu, ale si tu. To, je to naozaj Božia milosť. A ja verím, že Boh ti dá čo najskôr na poriadok a tá kosta za chvíľu zarastie a bude dobrá. Amen. Ale samozrejme máme ďalšie naše sestry, našich bratov, ktoré potrebujú našu podporu, ktorí potrebujú naše modlitby. Ale bez toho, aby sme to nevedeli skrze slovo Božie, nerobili by sme to, ani by sme sa nepoznali, keby sme nepoznali Pána Ježiša. Ale Pán Ježiš skrze svoje slovo nás spojil jedno. Včera musím povedať, včera som mala narodeniny a musím to spomenúť, prečo nechcem to kvôli tomu, aby teraz každý by mal pravo, ale ja som mala takú obrovskú radosť, keď som čítala tie správy a tam boli také správy písané o mne, o mojej osobnosti, že ja osobne ani som nepomyslela, že tak ma vnímajú ľudia, preto to spomínam. A pre mňa to bolo skutočne niečo, čo jedine potreboval vložiť do môjho vnútra. To, ináč by to neišlo. A takú radosť som mala, že proste keď ťa človek vidí tak krásne, tak potom ako ťa môže vidieť Boh? Že? To je úžasné. A toto, keby sme nepoznali Pána Ježiša, keby sme neprijali toto slovo, ktoré tu je v Jánovi,
tak by sme skutočne nedokázali byť ani spolu, ani by sme sa nepoznali. Ale jeho láska nás spojila jedno. Ja by som niekoho poprosila, keby mi mohlo dať trošku vody, lebo mám sa pohrdle. Ďakujem. Ideme ďalej. Je to zase v tejto kapitole, pokračuje to v Jánovi, ale o niečo nižšie je to, začne to od 19. verša po 23, ktorý si zapisujete, tak si to môžete zapisovať. Ja sa napijem. Ďakujem, Marcelka. Čerstvá voda. Pokračujeme ďalej. A toto je to svedectvo Jánovo, keď boli poslali k nemu Židia z Jeruzalema, kňazov a Lévitov, aby sa ho opýtali. Kto si? A vyznal a nezaprel a vyznal, ja nie som Kristus. A opýtali sa ho, a čo teda? Či si ty Eliáš? A povedal, nie som. Či si ty ten prorok? A odpovedal, nie. A opýtali sa ho, a čo teda? Či si ty Eliáš? Ja som preskočil. Nie. Vtedy mu povedali, a kto si tedy? Aby sme dali odpoveď tým, ktorí nás poslali. Čo hovoríš o sebe? A riekol, ja som hlas volajúceho na púšti. Urovnajte cestu Pánovu, ako povedal prorok Izajáš. Izajášovi sa dostaneme potom neskôr. Ale chcem vám, naozaj prijala som skrze modlitby takú úžasnú vec, ako sa videl Ján v tej dobe. On bol človek, ktorý vedel o tom, že jeho úlohou je, aby išiel v hlase, že prichádza Mesiáš. Aby išiel povedať ľuďom, aby činili pokáňa, aby ich srdce sa obrátilo k Bohu. A pozrite sa, ako ho videli ľudia. Či si ty ten prorok? Alebo ty si ten Eliáš? Alebo ty si ten Kristus? Vidíte? Videli niečo v ňom, čo možno nemal niekto iný. Možno to nemali tí ľudia. Ale v ňom to videli. Ale on mohol si povedať, že však oni nevedia, že som Kristus žalúja, oni nevedia, že som Eliáš, oni nevedia, či som ten nejaký z tých prorokov, tak poviem, že som Eliáš. Nespravil to. On vedel, že proste je poslaný na to, aby pripravil komu cestu. Pánovi Ježišovi. Preto ja verím tomu, že v dnešnej dobe si tu ty a ja na to, aby sme, nehovorím takým istým spôsobom, ale verím, že Boh dal tebe aj mne určitý spôsob tej služby, ktorú máme spraviť. Možno krát, a už aj mnohokrát som počula, že na to je tu. Napríklad poviem príklad Janka Coupalová alebo Mirek Coupal, Alvin a Adrika, aby oni boli tí naši prví. Áno, sme tu, ale aj ty, aj ja, aj ty si tu na to, aby sme pripravovali tú cestu, aby ľudia, ktorí nepoznajú Ježiša Krista, ktorí nepoznajú jeho moc, jeho spasenie, ty si tu práve preto, ja som tu práve preto, aby sme povedali, pozri, prichádza niekto, kto ti môže dať večný život, ktorý ťa neobvinuje, že máš krivé zuby, alebo ktorý ťa neobvinuje, že šilháš, alebo ktorý ťa neobvinuje, že si taký alebo taká, ale ktorý ťa prijal takú a takého, aká si. On ťa miluje a on ti dáva večný život dnešný deň. A niekto povie, Albin, Adrika,
slabý, ja som slabá, ja nedokážem tak hovoriť ako ty alebo ja. Čo povedal? Tuším, to bol Samuel, alebo ktorý, keď bol malý chlapec a Jeremiáš. Však ja neviem hovoriť. Ja neviem hovoriť a Bohu povedal, neboj sa. Ja budem hovoriť skrze teba. Niekedy sa môžeme cítiť tak, že ja neviem hovoriť. Ja neviem mluviť. Ja neviem toto spraviť. Takisto mohol si aj povedať aj ja na tom mieste. Išiel tam medzi tými ľuďmi a slúžil im. A pýtali sa ho, kto si? A dnes, dnešný deň možno teba sa niekto spýtať, kto si? Kto som ja? Čo povieme tomu človeku? Ja som Matrika, z Galanty, zo Slovenska. A prišla som si len tak, aby som videla Čechy a videla nových ľudí. Nie. Ja verím tomu, že Boh ma poslal sem, aby som niečo spravila, aby to jeho dielo skrze mňa sa mohlo vykonať. Božie slovo píše, že jeho slovo, ktoré on posiela, sa nikdy nenavráti späť prázdne. A preto naozaj to slovo, ktoré Boh vložil do tvojho a môjho srdca, ja verím tomu, že sa nevráti prázdne. Žiadna zbraň proti nám sa nevydarí, Božie slovo píše. Preto naozaj nebojme sa toho, čo vidíme okolo nás. Ale verme. Majme vieru Božiu, Božie slovo píše. Božie slovo píše, keby ste mali čo len takúto vieru ako zrnko, hory by ste pre nás preniesli. To je to. Naozaj, Boh to takto prirovnáva, aby sme si uvedomili, kde sa nachádzame. Tak ako keď povedal a napomenul Petra, pritom on bol si istý tom, že naozaj ho bude nasledovať až na smrť. Ale Boh odhalil jeho srdce a tak aj my sa potrebujeme modliť. Ja som sa tento týždeň modlila a prosila Boha ešte aj ten ďalší týždeň. Hovorím si. A modlila som sa a teraz som chválila Pána. A predstavte si, stala sa jedna situácia, keď som sa zarazila a som povedala, o Bože, to je takto. Takto som si ja nemyslela, že to takto bude. Ale Pán mi ukázal, a ja som to aj tu počas pastoračnej stretnutí povedala, my sa niekedy modlíme podľa svojich predstav a podľa toho, ako si my predstavujeme a myslíme. Ale my sa nemôžeme tak modliť. My potrebujeme sa modliť tak, ako chce Boh. A keď sa modlíme, tak potrebujeme si pýtať múdrosť. Ak sa niečo nedarí, ak vidíme, že sa to nedieje v našom živote, potrebujeme si pýtať múdrosť, aby nám Boh mohol zjaviť a ukázať, čo sa deje. A ja verím, že Ján bol človek, ktorý bol napojený s Bohom, ktorý mal ten kontakt s Bohom a jemu k nemu hovoril. Amen. Ešte stále pokračujeme v tom Jánovi. Jánovi v 1. kapitole od 29. verša po 34. Druhého dňa videl Ján Ježiša, že ide k nemu a povedal: Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Toto je ten, o ktorom som povedal. Za mnou ide muž, ktorý bol predo mnou, pretože bol prvší ako ja. A ja som ho neznal, ale aby bol zjavený Izraelovi, preto som ja prišiel krstiať s vodou. A Ján svedčil a hovoril, videl som ducha zostupujúceho z neba, ako čo by holubicu, a zostala na ňom. A ja som ho neznal, ale ten, ktorý ma poslal,
krstiť vodou, ten mi povedal, na koho uvidíš zostupovať ducha a že zostáva na ňom, to je ten, ktorý krstí Svätým Duchom. A ja som videl a svedčil, že to je ten Syn Boží. Vidíte? Prečo hovorím, že bol napojený? Lebo verím tomu, že Boh k nemu hovoril. Na koho uvidíš zostupovať Ducha Svätého, to je ten, ktorý prišiel krstiť Duchom Svätým. Ja verím, že my potrebujeme skutočne posledné týždne vás ťaháme spoločne, aby sme fakt zostávali v tých modlitbách, v tom poste, bo je to veľmi dôležité. Musím fakt povedať aj ja zo svojej skúsenosti, že keď stojíme na modlitbách, Boh bude ukazovať, čo je správne, čo je nesprávne, čo by sme mohli zmeniť, čo by sme mohli spraviť ináč. Ten čas, keď si skutočne oddelíme pre Boha, Boh si to bude vážiť a Boh z toho bude mať radosť, že uvidí, že prvšie nám je to, aby sme skutočne si sadli k tej Biblii, k tomu slovu, k tej modlitbe, k tým chválam, ako keby sme mali pozerať nejaký, neviem teraz, aké sú to seriály, už som aj zabudla, nejaké argentínske, alebo čo sú to, odtiaľ z Turecka. Priznám sa, fakt pozerala som aj ja tie seriály, ale bolo to strašné. Bolo to hrozné, samé zlo, sama závisť. A naschvál, to je takým duchom spravené, že ťa to ťahá, že už aby si sa ledva dočkala na ďalší deň, kedy pôjde ďalší diel. Fakt je to skutočne návykové, to je za tým nejaký duch. Ale my potrebujeme mať Ducha Svätého, aby nás ťahal čo ledva čakať na ten čas, keď príde, aby sme si mohli sadnúť Božiemu slovu a chváľa nášho Pána Ježiša Krista. Nehovorím, sú veci, keď tak musíme byť v práci a spraviť niektoré veci, ale ten čas, keď si oddeliš, a verím, že Ján mal oddelený čas a preto ho tí ľudia potom vnímali. Preto som aj ja na začiatku povedala, preto je úžasné, keď ti niekto pošle správu a vidí ťa tak krásne. A o čo viac ťa potom vidí teba a mňa, náš Otec nebeský. Ako láskou na nás hliadne. Ale diabol sa bude snažiť stále nám dávať do cesty úplne iný smer. Ale my sa mu nedajme. Buďme na tej ceste, na ktorú nás on postavil. Amen? To je prvá Jánov. Prvá kapitola od prvého verša až po 3. A čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami a na čo sme sa dívali a čoho sa naše ruky dotýkali o slove života a ten život sa zjavil a videli sme a svedčíme a zvestujeme vám ten večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám, teda čo sme videli a počuli, zvestujeme vám, aby ste aj vy mali obecenstvo s nami a naše obecenstvo je s Otcom a jeho Synom Ježišom Kristom. Vidíte? Tí služobníci v tej dobe takýmto spôsobom slúžili. A toto zvestovali. To, čo videli, to, čo počuli, to predali ďalej. To hovorili ďalej. A keby to nebolo dôležité, nebolo by to ani zaznamenané, nebolo o tom by napísané v Biblii. Takže toto je dôležité aj pre teba, aj pre mňa, aby sme vedeli, čo počujeme a čo vidíme skrze Božie slovo, tak my to potrebujeme dať ďalej. Nie nenechávať si to, ale skutočne posúvať to ďalej. Amen? Amen.
dôležité, s kým strávime čas, kde sú uprené naše oči, kde, čo naslúchajú naše uši. Toto je dôležité. Aké slovo je pre nás dôležité? Predstavte si, tento týždeň sa stalo niečo, čo by som sa... V živote by som si nepomyslela, že také niečo sa stane. Jak sme si písali, tak cez Facebook, cez Messenger došlo k nedorozumeniu a kvôli jednému slovu prišlo také nedorozumenie, ale ďaká Bohu sme sa za to modlili, vysvetlilo sa. V romštine jedno slovo znamená niečo iné a má dva významy. Nebudem rozoberať, čo to bolo, ale ďaká Bohu vysvetlilo sa to. Ale vidíte, čo dokáže jedno slovo? Keď dokázal Boh slovom utvoriť zem, tak fakt my potrebujeme si dávať pozor na svoje životy a to, čo rozprávame. A v tej chvíli som si uvedomila, že naozaj potrebujeme dávať pozor na to, čo rozprávame, ako jednáme a to, čo robíme. A kedy to budeme vedieť? Keď skutočne budeme v slove Božom. Keď budeme skutočne hľadiť na Krista, na jeho tvár. Je to úžasné, že? Skutočne, s kým trávime svoj čas, to je dôležité. Kde naše ťahá, kam, akým smerom? To je dôležité si dať takéto otázky. Každý samozrejme pre seba. Ale ja verím, že Boh je úžasný a že dáva nám stále milosť. Žijeme v dobe milosti, keď skutočne môžeme si povedať. Doteraz som možno spravila, alebo spravila niečo, alebo nesnažil som sa byť taký alebo taká, ale je čas milosti, aby sme sa tak spoločne mohli pozdvihnúť a išli. Ja v tej chvále spievame, znovu povstáva armáda, ísť spolu a mohli bojovať. Amen? Amen. To mám trošku toho viacej, ale nevadí, je to dobre, keď máme Božie slovo. Prvá Jánu, to vlastne pokračuje od 4. verša. A to vám píšeme na to, aby bola vaša radosť naplnená. A toto je zvesť, ktorú sme počuli od Neho a ktorú vám zvestujeme, že Boh je svetlo a že nie je v ňom nejakej tmy. Keď povieme, že máme obecenstvo s ním a chodíme vo tme, lúhame a nečiníme pravdy. Ale keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme obecenstvo jeden s druhým. A krv Ježiša Krista, jeho syna, očistuje nás od každého hriechu. Viete, čo píše Božie slovo? Ak hovoríme, že máme obecenstvo, ale robíme niečo úplne iné, naše srdce a naše kroky vedú úplne iná, Božie slovo nám píše, že sme klamári. Takže to je dôležité. Myslím, že tento verš hovorí skutočne za všetko. To, čo sme počuli, zvestujeme vám, že Boh je svetlo a v ňom nie je žiadnej tmy. Ten, kto žije skutočne v riechu, ťahá sa do tej tmy, aby nebolo to vidieť. Ale Boh nás tlačí do svetla, aby bolo vidieť naša radosť, naše nadšenie. Že? To, že sa radujeme, že tu s nami spolu chvália naše malé sestry, je úžasné. A to, že im môžeme pomôcť tomu, aby oni mohli povstať. Aby skutočne mohli jedného dňa sa tam postaviť a proste chváliť, ako keby nikdy. Takto potrebujeme aj my stáť. A posúvať jeden druhého dopredu. Nie zvedať ich, pozbývovať tých slabých. Amen? Amen.
12. kapitole od 37. verša po 40. Blahoslavení to sluhovia, ktorí keď príde Pán, nájde vdieť. Amen vám hovorím, že sa opáše a usadí ich za stôl a príduc bude ich obsluhovať. A keď prišiel za druhej stráže a za tretej stráže, keby prišiel a našiel tak, blahoslavení sú tí sluhovia. Ale to vedzte, že keby vedel hospodár, ktorú hodinu príde zlodej, vedel by a nedal by preboriť svoj dom. Teda aj vy buďte hotoví, lebo v tú hodinu, ktorú sa nenazdáte, príde si človeka. Vidíte? Ja som si poznačila, keď som sa modlila, jednu poznámku, a už prečo som si to poznamenala, lebo som to aj na vlastné oči počula, že mnoho ľudí, ktorí sú ako kresťania, no, sú zarmútení z toho, keď počujú príchod Pána Ježiša. Nie že príchod Pána, ale že počujú koniec sveta. Že príde pohroma, že príde toto a príde hento. A to my sa potrebujeme modliť za našich bratov, za naše sestry. Aby naozaj my sme sa radovali z toho, že prichádza Pán, že príde vo svojej sláve pre svoju cirkev. Vidíte, aká radosť to bude? Jak sa budeme tešiť? Ak máme zarmútok z toho, čo vidíme a čo prichádza na nás, tak sa musíme si dať otázku, kde sa asi nachádzame. Možno si človek povie, ešte moja rodina není spasená. Možno to spôsobuje to zarmútenie. Ale my sa potrebujeme modliť a veriť, že naša rodina bude zachránená. Modliť, aby boli spasení tí, ktorí ešte nespoznali Boha, nespoznali Ježiša Krista. Aby sme mali radosť z toho, že prichádza Pán pre svoju cirkev. Amen. A to je ten posledný verš. Izaiáš 40. kapitola, 3. verš až 5. Hlas volajúceho na púšti, urovnajte cestu Hospodinovu, urovnajte na pustine hradskú nášmu Bohu. Každé údolie nech je zvýšené a každý vrch a breh nech sú znížené. A bude to, čo je krivé, rovinou a hornaté dolinou. A zjaví sa sláva Hospodinova a uvidia všetci, každé telo dovedná, že ústa Hospodinové hovorí. Amen. Tento verš vidíme, že je spomenutý, tie slova sú spomenuté aj Jánovi. Urovnajme cestu Pánovu. A pôjdeme po takejto ceste, ja si myslím, že sa nám pôjde ťažko. Že? A keď už ideme len trošku do takého kopca, ja neviem, či ste zaznamenali, ale jak ideme od Špitova, jak je tá ulička a k nám na Československých Letcu, a keď sa vyberem s mojím bicyklom, tak ja si nemusím zosať, musím ísť dole, lebo nevládam. Proste ide to do kopca, nezvládne. Tak, mám to si ježdený taký na kole, hodnekrát. Takže, potrebujeme vyrovnať cestu Pánovu. Potrebujeme mať Božie slovo o svojom srdci, aby sme išli s Kristom. Čokoľvek príde, aby sme vedeli a boli si istí, že Boh je s nami. Buďte požehnaní a ďakujem vám, že ste ma vypočuli a že si spolu zobereme to požehnanie a to posolstvo Pána so sebou domov. Amen. Pane Ježiši, ďakujem ti za toto slovo a verím, že dnešný deň si chcel nám povedať to, aby
aby sme zostávali v Tvojom slove. Lebo Ty si alfa aj omega, počiatok aj koniec. Ty si to slovo, Pane, ktoré bolo skutočne od počiatku, Pane. A skutočne bez Teba nepostalo nič, Pane Ježišu. A ja Ti ďakujem, že si nás sem posadil, aby sme Ti mohli slúžiť, aby sme Ťa mohli chváliť, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Pane. Ďakujem Ti, Pane. Amen. Amen. Ďakujeme za slovo, verím, že vás všetkých povzbudilo. A naozaj je veľmi dôležité ten verš, ktorý hovorila Adéka, že keď sa bojíme príchodu Pána Ježiša Krista, tak v prvom rade si musíme uvedomiť, že je tam nejaký problém s nami. Hej? Že na jednej strane, áno, môže byť to, že sa obávame o svojich blízkych a tak ďalej, ale zase je otázka, čo sme spravili pre našich blízkych. Hej? Ako uvedomte si, že tým, že my budeme odkladať akoby svoje povinnosti, to, že nebojujeme za našu rodinu, že napríklad neviem, či ste postrehli, ale ten pôst, ktorý bol nie teraz, ale predtým, tak sme sa pôstili práve za naše domácnosti. Pôstili sme sa za naše deti, za naše nespasené proste rodiny. A to je to, čo môžeme robiť. Vieš, a uvedom si, že proste keď ty povieš, teraz nie je čas, pretože ja ešte chcem, rob to teraz. Teraz pracuj na záchrane svojej rodiny. A potom sa nebudeš obávať príchodu Pána Ježiša Krista, pretože uvedom si jednu vec. Boh robí to najlepšie, čo môže. A to znamená, keď sa my k nemu pridáme a budeme zápasiť za našu rodinu, tak ja verím, že budeme vidieť úžasné ovocie. Ale ešte som chcel, predtým, než Evka príde spraviť zbierku, tak som chcel povedať, tento týždeň budeme mať opäť spoločné pôsty. Začíname v stredu od 19. a končíme vo štvrtok o 19. A tento týždeň sa budeme pôstiť za členov nášho zboru. Amen. Vieme, že sú medzi nami nemocní, sú medzi nami slabí, sú medzi nami tí, ktorí dokonca už prestali chodiť do cirkvi a už nemajú dostatok viery ani na to, aby mohli vôbec prísť. A vidíme, že dokonca máme online vysielanie, ale tí ľudia už nemajú vieru ani na to, aby si pustili online vysielanie. A práve za týchto ľudí potrebujeme bojovať. Takže ja vás prosím, keď sa budeme za nich postiť, tak naozaj, viete, v čom je úžasné? To, keď trávime na modlitbe napríklad hodinu. Že keď sa modlíš hodinu, tak naozaj dávaš možnosť Bohu, aby ti dal na mysel každého zo zboru. A ty vidíš zrazu toho nemocného, ty vidíš tú sestru na vozíku a ty sa modlíš. Ty vidíš tú sestru, ktorá má zlomenú nohu a ty sa modlíš, aby bola uzdravená. Viete, ale keď je naša modlitba otázkou 5 minút, tak viete, my to chceme robiť tak instantne. Bože, všetko ty vieš, tak všetko dávam do tvojich rúk. Nie. Boh chce, aby sme trávili čas s ním. Takže Elka, ja ťa poprosím príti vykonať zbierku a potom mám pre nás Zdenka svedectvo a chválu na záver. A samozrejme, nezabudnite ešte, že bude záverečné požehnanie. Pane, děkuji za tuto zbytku a že byla použitá pro tvé účely, a to si nám dal vědět. A taky děkuji za ruce, které dali. Amen. Já jsem sama ráda sdílala to, co jsem prožila vlastně během těch dvou měsíců. Vlastně přišly ty různé nařízení, a že se tady nemůžeme scházet. A těžce jsem teda prožívala, když byl ten zákaz těch chod. Říkám, pane Bože, to není možné. Tak jsem tím byla jako pobouřená vnitřně.
Ježiška, tak ale ja ti přece, Pane Bože, môžu chváliť a kdykoliv ti môžu chváliť, ale paradoxne teda ta situace mě vyvolala to, že jsem si říkala, tak já mám, Pane Bože, vlastně dvě cesty. Můžu jakože nic nedělat, nikde nechodit a být si v klidku v pohodě, anebo můžu být ve tvojí blízkosti a přítomnosti a ty mě dál povedeš. Takže vlastně nastala taková jako kdyby u mě změna, že když třeba byl ten koronavír v tom březnu, tak jsem prožívala teda strach a paniku a asi to bylo takhle hodně lidí a každý se s tím nějak vyrovnával. A musím říct, že s Panem Bohem jsem od času netrávila. A vlastně upřela jsem ten zrak na tyto věci, takže někdy jsem byla v pohodě, někdy jsem byla v neklidu, někdy jsem byla ve strachu, obavách. A teď vlastně se mi nelíbilo v tom, čem jsem. A jsem říkala, jo Bože, prostě já půjdu za tebou, teď jsou ty příležitosti, můžu se zavřít v pokojíku, můžu být s tebou, chválit. A včera já se stále raduju za to, že tady máme ty modlitby 24/7, kdy jsem se vlastně mohla sdílet a modlit s ostatníma. A jsem si říkala, jo Pane, tebe tak dobře. A najednou prostě se říká, jo Pane, já chci být ve tvojí blízkosti a přítomnosti, že jsem se modlila i za tu proměnu, že Pán Bůh, když mu to dovolíme, tak u nás tu proměnu prostě udělá, tu změnu v nás. Září jako kdyby, co chceme a k čemu upíráme ten zrak. A tak chci Pána Boha opravdu tak oslavit, že když mu to dovolíme, tak on tu proměnu udělá. A i když třeba jsme byli doma, nebo teď tady ještě všichni taky nemůžeme být, tak jsou různé způsoby, jak můžeme sloužit. Jenom když třeba druhého potěšíme, napíšeme, nebo zavoláme, třeba Adriku k narození nám potěšili ty různé zprávy, tak to můžeme potěšovat vlastně druhé. A můžeme se za druhé modlit a další věci, které nám vlastně Pán Bůh dá na srdce. Takže přeji nám všem, aby Pán Bůh, Pán Ježíš zazářil v našem srdce, aby ještě víc a víc, aby jsme prostě nebyli třeba studení, vlažní, ale aby jsme byli ti horcí a aby nás Pán Bůh vedl. Aby jsme opravdu neměli strachy, obavy, ale byli s Bohem v jistotě, že On je s náma, On má všechno ve své ruce. A jak říká Adrika, čas se blíží, kdy Pán přijde, aby jsme byli připraveni. Ale je vlastně jenom na nás, jak ten čas stráví. No. Tak, budeme chválit, je tady úžasná chvála. Ty jsi útočiště mé, pevná tvrz a skrýše má. Ty jsi, Pane, mé spasení. Yeah.
Buďte požehnaní v mocnom a nádhernom mene Ježiš. Amen. Amen.